staré kolena sa zamýšľal, kde asi chybu v živote dal. Doma je sám a opustený, aj keď v mladosti bol obľúbený. Povahu mal komplikovanú, považovaný za primadonu. Hraničil s neprispôsobivým, nezameniteľný z iným. Jediný jeho kamarát prestával ho mať rád. On o tom ale netušil, do neba hlavu vystrčil. Čo s takým človekom bezcitným, čo cíti len krivdy voči sebe, chrapúským krikom sebeckým, vydupáva si veci a uberá tebe. Teda sám doma sedí, ľutovať seba, keď všetko mu vadí. Nikto už za ním nepríde, nikomu čas na neho nevíde. Nikdy chybu si nepripustí, iní robia mu zle a on ich opustí. Verí tomu, že je ideál, preto je stále doma sám. Škoda, že toto nikdy nepochopí, škoda, že nič pre zmenu neurobí. Aj radostné spomienky na neho sú, no aj tie najkrajšie už blednú. Čo s takým človekom bezcitným, čo cíti len krivdy voči sebe, chrapúským krikom sebeckým, vydupáva si veci a uberá tebe. Škoda, že toto nikdy nepochopí, škoda, že nič pre zmenu neurobí. Aj radostné spomienky na neho sú, no aj tie najkrajšie už blednú. Čo s takým človekom bezcitným, čo cíti len krivdy voči sebe, chrapúským krikom sebeckým, vydupáva si veci a uberá tebe.